K Slavkovskému, Slavkovský získal rýchlosť a vyskúšal Sarosa. Konen Aho sa už dostal medzi kruhy, Heiskanenová strela a puk je v našej bránke. Fíni vyhrávajú 1-0. Do siete. Ešte raz, áno, pred Lundelom napokon samo Hlavaj. Okuliar je tam legenda a Čerešňák s Gernátom. Gernátová rana. Haula. Haula zvýšil nechytateľne na 2-0. Ešte neopustil útočné pásmo. Odrazil sa pre fínsku bránku, tam je príležitosť. Gól! Gól! Tomáš Tatar! Je tam! Pred bránkou Hinz, na modrej kto iný ako Miro Heiskanen, ktorý nastrelil a Roope Hintz úspešným tečom. Tak podľa mňa byť štvrtý a posledný je to isté. Nie je to žiadna medaila, čiže boli sme blízko 2-1, keď sme išli do tretej tretiny a zase raz sme si to sami prehrali.